Attila bol veľmi živé dieťa. Raz došiel domov, tedy tuším mal 16-17 rokov, a že bude chodiť na kempo karate. Maká, trénuje, drží si svoje jméno. Attila Vek znamená pre Slovensko ikonu. Ikonu v tomto športe, ktorý robíme, pretože ešte nikto nedosiahol to, čo dosiahol on. Môj syn je najväčší šampión.